si nehal na pamiatku. Budeš na Facebooku, nepláš sa. Máš sa poď sa pridať. Dvaja drbnutí. Potom. Podri, kuci. Á, vrát ti ukážem. A ujebávaj sa. Nemám jako. Že sa nebude teraz udrbávať, lebo točíš. Teraz! No! Ide, poď moja. A teraz sa nebude, lebo točíš. Keby si kokot honil. Jebnutý pás! Čo je na piči, čo je kurva, čo je? Piči, idem na to. Krista mu boha. Do piči. Hej, do piči, do tu. Poď ty staré volačo. Lučnica. Lagiu. Ale dobre, dotrite to more, netočím. Nie, však Duša, smej sa trošku. A nie, mňa točíš, že otoč. Tak Duša natočí. Duša, ty nekož vedľa mňa, iba padajú do mňa. Tu sa viac vysmiem, jak my tí dvaja. Nejednom na. Daj to energy naspäť. No piči. Čo je tá volebná ona? No piči. Jak by ste boli hviezdy, vás točíme to. Jedna väčšia hviezda ako druhá. Pán Energy a pán Smejko. A ako? Ja neboj, do piči. Kde mám ísť? Negrgaj mi tu. Do piči? Tam ide, pozri, tam ide ona, bicyklistka. A ja piču nemám. Piču, nemáš oko, nedáš? Už len zaspievaj niečo. Zaspievaj. Inak si homosexuál. Zaspievaj do piče. Čo to točíš sám? No tak, aby som ja bol na tom zábere, že ma tu bolo vidieť. Daj sa, ja to natočím, vieš. Poďme, teďka natočím do piči. Čo je pecko, ty kurva. Čo je? Ja mám lepší mobil. Toto je alias Maťo. DJ-ska Vajka. Je. Toto je Dalibor Dušan. S guličkama na riť. Ja ti takú jebnem. Poď Mačko, predved nám Vajku a jeho lúčnicu na džita. Čekujte nové video na Facebooku, pokračovanie na budúce. Jo. Toto je Dušan a jeho storočné video. Duša do piči. Dobre, si na video. A dobre, tak môže sa opnúť už. Aj to, ty. On je 20 hodín, ale... O to lepšie. To bude v pamätníku. Nájdeme to na porno stránke. Dobre, len Duša do všetci sa na piči, Duša čo robíš, ak ti tu diváci čakajú, kurva, čo robíš? Piči, vyťahujem aj ja mobil, kurva. Piči, Kedy sa máme točiť, ne? Piči, ukáž. Už vyťahni aj ty počkáš. Ja na tejto šumke starej, na tejto šumke starej vás natočím. Starej šumke to natočím, Dušan. Eco, ty kurva. To sú prázdniny, toto. To si zabité do prázdniny. Tu sme na kolejnicách a Dušan nám tu one s guličkama drnka. Natočím ti kolejnicu. Ja si idem na to tú kolejničku. Vy tak aj ja, ne? Je to srám tejto kolejnice. Jak páhreba do piči. Na chvíľku dojde náš vlog a tiež na kamer, viem. Či to ide 4 minúty. Toto je moje miesto. Kurva, nemôžem už natáčať, zrušilo sa mi to. Jebem vás. Kurva, dojde vlog a stojí. Počkaj. Ak to neviete. Zabité prázdniny. Natoč si koko. Chodte do piči. Dobre, boha, je to Dušana točte, boha. Všetci na Dušana, aj ty. Na Dušana. Na mňa už je, boha. Ja vám nedám kofolu, boha. Nie, vlak už toho som zebi, do piče už. Dajte mi, keď ma poje normálne preč. Matko na Dušana, nebude kofola. Čo natočím si záchod. To nebude. Jaké jedlo? Vlak už vidím, Kde? Koľko je máš to hodín? Piču, nejde.
Piči Počkaj. pojebaný skurvený mobil. 2,27. Ja sa na to trpem. Kurva, toto počkaj, mal sa to donútra, nebolo teplé, kurva. Točte ho! Idem na more furt. Ale to, čo si to. Hej, hodím tie jablka po tebe. Nejedol na do piči, nejeb. Moc set. Ho do piči. Ho do piči. Buzá vyjebaný, ty navíc. Víš, to je sero, alebo Nejedol na do piči. Tam ho poď, keď nadáva. Poď, keď nadáva. Teraz nadáva. Nejedol na do piči. Nejedom Ho do piči, nejedol na. Je možno do toho červeného vody. Radšej nie, lebo tu býva, vieš. Vyjde stať tu a bude mať problém. Však zábih ho, čo robíš? Dobre, to je to. Nie. Daj, nechaj to tam. Tak ti hovorím. Aha, Maxo pije, Dobre, grči dám. No dobre, však daj si. za chvíľu nám ho tu jebne. Čoček, more, ja ti nám skopali a ešte tu ubiješ. Čo ne, ty chceš, že má odtiaľ? Dobre, Maťko, ja to mám z more. Bude to stačiť. Stačí, stop. Pokračme radšej video. Jak to vyzerá. Počkaj,